Čaute ľudia, vítame vás v novom dni v Taliansku. Ľudia moji, dnes je pondelok 3.7.23. Vybrali sme sa na výlet, lebo počasiečko je takéto pod mrakom. Von je 24 stupňov síce, ale je tak hej. No a ideme sa previesť do Kaorle. Je to z Bibione nejakých 3 čtvrte hodinka, tak nejak. No a ideme sa pozrieť na promenádu smerom ku kostolu Madonna del Angelo a tam sú, volá sa to tam, že živé skaly, hej. Chodia tam umelci z celého sveta, vytesávajú do skal. Takú cikuľu tam vytesávajú. Také zvonce. Takže ideme sa tam prejsť, previesť. Ukážeme vám niečo z toho zákute. Pri tých skalách som bola, keď som bola mladá. Ako viem, či vy nad 30 si poviete, veď si mladá, a vy 15 ročne poviete, bože, to už má 34, ty kokos, taká stará. Ja som mala tiež také rozmýšľanie, to nič. To vás prejde, keď dospejete. Ako dieťa som z toho mala veľký zážitok, z tých skal. Lebo je to fakt ako pekné, no veď uvidíte, sú tam ústa, nos. Do toho nosa môžete normálne takto pezdať. Priatelia, nachádzame sa v Kaorle. Jupi! A za chvíľu vás prevedieme krásnou promenádou s nádhernými skalami, vytesanými umelcami z celého sveta. Ach boha, po asi 3 čtvrte hodiny parkovania sme konečne našli parkovisko. Takže to je taká malá nevýhodička, hej? Že je tu parkovisk dosť, aj v meste, aj garáže tu majú dnuka. V podzemí, ale no my sme hľadali hlavne tu. Tak sme konečne našli. 4 eurička na 2 hodinky, ideme sa prejsť popri tej promenáde. Za chvíľku sa vám hlasím. Sme tu ľudia. Tam vzadu je ten kostol, čo som vám spomínala. No a tu sú tie diela, ideme sa poprechádzať až tam dozadu. A potom až smerom ku kostolu. Hádajte čo. Bola som v aute. Lebo je tu strašné teplo. Bola som s radičom, ono je trička krátke a klobúčiky na hlavu. Takže sa vracam a ideme to obzrieť. No ale je to tu krásne, viete prečo? Také otvorené more. No nádhera. Tak my sme sa presunuli, pozreli sme všetky skaly. Tak nie je to, že na každej niečo, ale na každej, ja neviem, tretie, piatej, tam vzadu, hej. My už sme tu pri tomto kostole, čo som vám spomínala. Tak toto vyzerá. No a ako som vám vravila, tu je tá piesočná tá pláž. Tak takto končia tie skaly. No. A tu je takto už moríčko. Teplo je bohové, idem sa roztopiť. Ešte som si dala leginy dlhé, tý kokos. Lebo ráno fúkalo, v noci pršalo. Idem sa roztopiť teraz. Vežu nám zavreli, nestihli sme, tak sa chystáme tu na dnuka do kostolíka, alebo neviem čo to je, uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Zakaz. Takže bol to kostol, bol tam kostol. Ľudia tam sedeli ticho, tam sa nehovalo. Daj moje city najavo. Pár metrov od tohto kostolíka, kde sme práve boli, máme rovno pláž. Neboli žiadni ľudia, ale ako sme náhle prišli my, celebrity, Jardo a Marča, tak sa toto začalo hemžiť lidmi, vole. Jako nechápu. Chádzame pomaly z tohto místa, že jo. Kúpime si nejakú magnetku a pokračujeme o dom dále, jak se říká. Jsme na cestě pohľadať magnetky. Takže poďte s nami a u
ukážeme vám, aké magnetky sme si vybrali. Čo vyprávať? A taký mám zmysel pre orientáciu, Dick. Hneď, hneď magnetky sme našli, hneď za rohom. Hneď za rohom, aha, suverenický obchod. Hneď, veď mám orientáciu, na rohka. Ale kocháte sa s nami, nebo jak? Ježko, co to udalo tam? To samé Češi, to zda hore Češka. No pojď. Ale. Oni to zatvárají, Marťo. No jo, si je sa pozdrav, kepec sa. Takže nacházame sa v čínsky štvrti. To jeme na to, ako. Máme tu magnetky, jo. Hneď prvý obchod. Hey. Tohle sa mi líbí. Nech to sme, nepadne. Protože tam sme teďka byli. Takže lidičky, namiesto magnetky som si zakopil Red Bull, vole. Protože som vyčerpaný. Je to tady vyčerpávající, musíte sa sústrediť na všechno. Ale nevadí, jedeme dál. Takže vám přeji, milí přátelé, všem na zdraví, užívejte a buďte s nami nadále. A ideme sa ešte previsť vlastne. Neopúšťajte tento kanál, pretože to všechno ešte pokračuje. Sme teprv na začátku, je teprv 12 hodín, jo? A my už máme ako takovéhle veľké výlety za sebou. Jako tak nás neopúšťajte, buďte s nami. Kaorle, sme skončili a ideme pokračovať ďalej. Dnešný deň ešte nekončí. Pretože čo? Pretože neviem. Nasadáme do auta a zatím sa majte. Ideme v aute a ideme cestovať zase naspäť do Bibione. A možno, človek nikdy nevie, čo ho na cestách očakáva. Možno po ceste natrafíme na nejaké krásne, krásne miesto. Mesto. Miesto v meste, v ďalšom meste. Emma! Deti sa nám hádajú. Zo 6 hodín, už 5,5 hodiny. Takže, akože, fakuna my name. Ľudia, ja také miesta objavujem. Sice sme išli po offroadovej ceste, ale našli sme toto. Pozrite. Tá stará architektúra. Ten talianský vzduch. Pozerajte sa na to. Niečo krásne. A zistil som, že čo? Že je čas na nejakú peknú fotku na Instagram. Teraz vám ukážeme, čo musíte všetko obetovať kvôli dobrej fotke. Deti musia prvom rade zaspať. Deti musia prvom rade zaspať. Ste vy mohli využiť vaše umenie. Umenie. Fotografia je vlastne umenie. Ja to beriem ako umenie. Čiže ja som není len youtuber. Ja som umelec. Umelec Bihles. Umenie Bihles. Žuboslav je taký fotogenický, že ho idem tak nafotiť, že odpadnete, bude mať 500 lajkov. Ty kakas. Tieto fotky, čo my vám prinášame, to nie je vôbec len tak. Ty si taký chuj. Nemáš kolena v stehnách? Kto povedal, že som starý? Kto povedal, že som starý? Na ťa hlubi svalku. Zvonce máš spolu. Dobre. Ako každý fanatik Talianska, musíme si svoje miesto odnášať. Označkované, obšťaté a môžeme ísť ďalej. Cítim sa veľmi príjemne, je mi dobre, fajn. A som rád, že už 14 rokov možno takto naše šťastie stíhať. To píš. Vyjadri našu lásku pred ľuďmi. Majda. Milujem ťa. Milujem ťa. A keďže tieto zážitky naše nie sú len tak,
Viete, po akej ceste sme sa museli prejsť s týmto rizikovým autom. Sledujte toto. Moja žena mi zase povedala, že či si myslí... Myslím, že máme SUVčku. Ja vravím, my nemáme SUV, ale nezabúdaj, že máme BMW. Kde SUVčko skončí, BMWčko začína. Hlavne so mnou za volantom. Ty kokos. O tých oškretých kakličkách rozbitých vonku pri apartmáne pomúčime však a diere v elektróne. Vec bola nasledovná. Nic sa nedeje, pretože čo? Každý sa učí na vlastných chybách. Ozývame vás, Savak, z ďalšej destinácie. Hádam niečo zaujímavé, ešte po ceste nájdeme, keď toto nebolo vôbec zaujímavé, ale svojím spôsobom to zaujímavé bolo. Prečo? Počkajte, musím vytrpať pázlom do toto pípa. Kde som skončil? Aj keď to nebolo zaujímavé, ale svojím spôsobom to bolo zaujímavé. A prečo to bolo zaujímavé? Ja vám poviem, prečo to bolo zaujímavé. Lebo to bolo spontánne a čisto od srdca. Však ma bolo, hľadá. Už začína tenhle bunkr tady, vole. Tankodrom, vole. Itália, vole. Hele, udelajte si cesty, vole. Sa vám opäť hlásime. Rozbitý. Vyjadči sa, jak bylo. Bolo super. Veci sa majú tak, že sme dobre rozbití, ale dobre rozbití. Dobre. Že dobre rozbití, ale tak dobre rozbití. Hej, ja si im dať kavu, ty si ideš pospať. Ja si im dať dva prsty do ryti a... Ideme pokračovať ďalej, takže ostaňte s nami. Stále tu, nebojte sa, nikde sme neodišli. Pokračujeme ďalej. Sice už je troška neskoršie, pretože tam sú buchy automáty, rozumieš ma. Odchádzame z mesta. Vidíme sa v Luna Parku. Pýtajte, zabávajte sa s nami. Tam sa na nenormálny kolotoč. Za chvíľu to príde, beriem vás so sebou. Sme tu na toto nebezpečnom kolotoči. Chlapé? Halino? Tak to bola jazda. Fúj, je mi zle. Už nikdy nepojem na kolotoč. Vystávame sa do strašidelného zámku. Veľmi sa toho obávam. Ale nevadí. Človek sa musíme neprekonať. Petíš? My priateľe, mám troška stres, obavy, že čo tam bude. Veľmi sa bojím. Taká vodáne. Je to tu na veľmi uznávaný, strašidelný zámok. Všetci si nás fotia. Lebo sme tu veľmi verejne známi už z minulého roka. A čo sme pocity? Maťo, ako sa cítiš? Neviem, ani odpovedal. Za piče. No, maj takto vyjde. Tu bude niečo, musíte patiť. Stále to niečo vyletí! Stále niečo vyletí! Tu je niečo, pozor! Takže přátelé, dnešný deň je u konce, ale to neznamená, že nemôžeme ešte niečo zrešiť. Zrešiť. Takže odchádzame odtiaľto
auto mamy tam pri tom ďalšom chode. Auto máme tady na parkovisku, jo. Pojecháme ku mne do mieškania. Tak. A ešte, ak bude niečo zaujímavé, tak určite sa ozve. Takže čauky, čauky. Smuky puky. Je to koniec našeho dňa. Takže prajem vám krásny, príjemný, nádherný deň. Plný pozitívnej energie, ako stále a za každým. Pekne sa majte a tam dole sa moc nehrajte.